Hľa, prichádza ten, ktorý tróni na nebesiach, ktorý je svetlom, pravdou, láskou a životom. Hľa, prichádza ten, cez ktorého budú chodiť zástupy duší do neba, lebo žiadnej inej brány niet. Prichádza nebeská brána. Hľa, prichádza ten, ktorého všetko, čo je stvorené, počúva a niet žiadneho tvora, ktorý by ho neposlúchol, lebo je pánom všetkého. Hľa, prichádza ten, čo je dokonalý vo všetkom a prichádza cez dokonalú bránu na zem Pannu Máriu. Hľa, prichádza ten, ktorý je tou najväčšou radosťou pre každého. Hľa, prichádza ten, ktorý je tým najväčším pokojom pre každého. Hľa, prichádza ten, ktorý je tou najväčšou mocnosťou, pred ktorou sa musí zohnúť každé koleno. Hľa, prichádza ten, ktorý kriesi mŕtvych a ktorý rozhoduje o každom, či bude jeho meno v knihe života. Hľa, prichádza baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Klaňajme sa mu. Aleluja. Amen.